Takže prajem dobrý deň. Predstavenie som si dala aj do písomnej podoby. Volám sa Renata Bašková, pracujem na Ústave technológie a manažmentu v stavebníctve na Stavebnej fakulty Technickej univerzity v Košiciach. Pohľadovým betónom som sa dostala pri spracovávaní knižky Realizácia betónových konštrukcií. Táto knižka je plne dostupná v PDF formáte, takže je na stiahnutie na stránkach, katedrových stránkach našej školy. A na dnešný seminár som tú problematiku rozšírila skôr do tej oblasti, aké pekné sú pohľadové betóny, aké nám ponúkajú architektonické možnosti a čo s nimi treba urobiť, aby také pekné naozaj aj boli v skutočnosti zrealizované nielen na papieri pri návrhu. Ak sa pozrieme na betón, je to vlastne architektonický prvok. Je to betón, architektonický betón je betón, ktorý má estetickú funkciu. To znamená, môžeme mať požiadavky na tvár, môžeme mať požiadavky na povrch, môžeme mať požiadavky aj na nejaký raster alebo niečo proste, čo sa týka týchto betónových konštrukcií. Tvar konštrukcie, tu architekti majú širokú škálu možností práve preto, že je to betón je tvárny materiál, ktorý nám vyplní v podstate akýkoľvek nejaký priestor vymedzený debnením. Druhá záležitosť, čo je záležitosť povrchu tohto betónu. Či ho využije architekt ako nejaký architekt na to estetické pôsobenie na okolie. To znamená, tuto môžeme mať povrch betónu taký, aký nám vznikne otlačkom z... To nám nabehlo niečo do obrazu. Takže pod pohľadovým betónom väčšinou si ľudia predstavia, že je to betón taký, aký je od otlačku z debnenia, alebo je to povrch betónu upravený treba s hladením. Ale my môžeme mať tieto pohľadové betóny aj s upraveným povrchom. To znamená, že s tým betónom niečo ešte dodatočne niekto robí. Architektonický betón môžu charakterizovať jedna alebo viacej skutočnosti. Jedno je, že použijeme betón špeciálneho zloženia. Takou ukážkou sú treba farebné betóny. Že už je tam pridáva nejaká ďalšia vlastnosť. Ďalšie je použitie zvláštneho debnenia na tento účel. To znamená, že to debnenie je pripravené pre účely, aby vytvorilo krásne, pekné pohľadové plochy betónu. Alebo ešte môžeme použiť niektorú z dodatočných úprav povrchov. A ešte tu by som to rozdelila. Môžeme upravovať čerstvý povrch, mäkký povrch a môžeme upravovať zatvrdnutý povrch. A jedno aj druhé, ak za tým nenasleduje nejaká krycia vrstva, tak ostáva vlastne viditeľný povrch betónu. Takže z pohľadu finálnej úpravy povrchu môžeme povedať, že je to pohľadový betón s hladkým aj tvarovaným povrchom. Tu je ten betón, sa následne neupravuje a ten výsledok je len otlačok z debnenia. Pohľadový betón s opracovaným povrchom, tu sa tá finálna úprava betónu dá dosiahnuť treba s odstránením povrchovej maltovej vrstičky a obnažením vnútornej štruktúry betónu. To je jedna z možností. Alebo nejakým mechanickým spôsobom sa naruší povrch, treba s kamenárskymi technikami, prípadne môže tam byť aj chemická úprava kyselinami a podobne. Tieto ukážky aj v takej obrazovej podobe, ako to vyzerá, budú potom ďalej v prezentácii. Ďalej ešte niekto by povedal, že betón s krycou povrchovou úpravou, že to už nie je betón. Ale keď povieme, že estetický, architektonický betón je betón, ktorý má ten svoj tvar, tak vlastne aj ten tvar nám to ostáva zachovaný. Ak ostáva zachovaný tvar, prípadne ešte aj textúra, že to natreme, namalujeme, ten betón ešte nejakým spôsobom vplýva na toho pozorovateľa, kto do tú plochu vníma. Ale o tomto už prednáška ďalej nebude. Ďalej ešte môžeme upravovať povrch čerstvého betónu, napríklad potlačov profilovacích matríc. Vždycky, keď odíde pán inžinier, tak nám nabehne takáto tabuľka. Toto? Tak? Nie? Tu. Toto si tiež zavrieme, aspoň my. Ideme ďalej.
predchádzajúca. Takže teraz tie jednotlivé rozdelenia trošku podrobnejšie. Prvé pohľadové betóny sa nám môžu deliť podľa toho zloženia. Čo do tej zámesy, do tej receptúry v podstate niekto navrhne a namieša. To znamená, jedno je, použijeme betón bežných receptúr. To znamená, očakávame, že bude šedý a že bude mať tie vlastnosti, ako bežné receptúry majú. Ale my môžeme aj ten čerstvý betón už upravovať, čo sa týka zloženia. Môže to byť buď ten cement, použijú sa biele, alebo farebné cementy. Farebné cementy už s prímesami pigmentov, že samotný cement už má v sebe tú zložku farebnosti. Biele cementy sa hodne používajú aj tam, kde sa použije pigment, lebo tie farby sú jasnejšie, výraznejšie. Kamenivo v tomto prípade môže byť predpísaná jak zrnitosť, lokalita. Iné je, najmä u tých vymývaných ploch, potrebujeme vlastne tú receptúru takú, aby tá vymytá plocha, tam sa už treba aj farba kameniva prejaví na tej výslednej štruktúre. Prímesy. Tých prímesí je veľa, prísady prímesí. Prímesy, vlákna, úled, metakoly, mleté múčky, všetko na to, aby sme treba upravili spracovateľnosť čerstvého betónu, upravili proces tuhnutia a tvrdnutia betónu, zvýšili trvanlivosť betónu. Tým rozumieme aj to, že napríklad pri tuhnutí betónu by nám nemali vznikať tie mikroprasklinky na povrchu, ktoré väčšinou u toho pohľadového betónu sú aj viditeľné potom. Potom tam môžu byť aj syntetické pigmenty, úprava farby betónu. Máme tu kysličník titanity, to je fotokatalytické účinky, toto bude ešte spomínané, hlavne treba máme v Košiciach krásny kultúrpark, kde bola táto technológia alebo táto zložka do betónu primiešavaná. A nie je to len záležitosť to, že máme krásne oslnivo biele, najmä keď svieti slnko, až veľmi oslnivo biele plochy, ale je to záležitosť aj ozdravovania ovzdušia okolo. Tam je vlastne ten prínos tejto prímesi ďaleko vyšší ešte než treba ten oslepujúci, slnečno osvetľujúci biely efekt, ktorý to prinesie. Samočistiace a biocidné účinky môžeme mať treba sklenené vlákna, plastické, optické vlákna, svetlo emitujúce polyméry. Nám umožňujú vyrábať v súčasnosti už aj priesvitný betón alebo nejaké svetelné efekty môžu byť v betóne. Ale napríklad veľmi krásny povrch ma zarazilo tá jeho štruktúra a reku, toto nie je kamenivo, tak sa človek pozrieť, o čom to je a tam povedal, že dali tam podrvené mušle. Ono to na tom povrchu urobilo veľmi pekné otlačky. To bola jedna zo stavieb, alebo že môžu tam byť rôzne črepiny alebo niečo takého ešte primiešané do betónu. Prísady, tam upravujeme vlastnosti čerstvého betónu, väčšinou sú to plastifikátory, stabilizátory, etadátory pre vymývané betóny, hodne používané, takže upravujeme vlastnosti čerstvého betónu alebo upravujeme vlastnosti hotového betónu a to sú tie vlastnosti biocidné, protikorózne, mrazúzdorné prísady, ktoré nám práve už to majú vlastne v tom svojom názve, kde nám pôsobia. Ďalšie delenie je delenie pohľadového betónu podľa farby. Takže pozrieme sa zase, toto je základné delenie. Tradičný sivý betón, bežný cement, bežné kamenivo, v podstate tam nie je biely betón. Používa sa biely cement, môže sa pridať ešte aj titanová beloba ako prímes do betónu, môže tam byť, zjasní tam ešte ten povrch, ale treba si zvážiť aj farbu kameniva. Niektoré kameniva sú pritmavé na to, aby to tá cementová malta, ktorá tam je, prekryla ten farebný odtieň, môže nám prerážať cez povrch. Takže svetlejšie kameniva. Potom môže tam byť farebný betón. Farebný betón, to znamená, môžeme použiť ako základ sivý cement alebo biely cement. Pri bielom cemente sú tie farebné kontrasty, proste ten farebný efekt výraznejší, svetlejší, taký jasnejšie farby dosiahuje. Ale my sa tam vlastne dosahujeme tú farebnú škálu syntetickými alebo prírodnými pigmentami. Takou nežiaducou farebnou úpravou povrchu, ktorou sa stretol každý stavbar, je zafarbenie povrchu hrdzov. Ale keď tú hrdzu dáme tam úplne, ako proste takýto kysličník, dáme tam úmyselne, dokážeme dosiahnuť farebnú úpravu betónu. Alebo napríklad vieme, že meď, čo robí
pri pôsobení vzduchu. Ale keď bola konštrukcia, kde architekt mal zvlášť požiadavku, že chce mať patinovaný povrch a sa to dostalo do betónu, tak časom, jak na to padal dážď, proste tá meď tam pracovala a vytvorila také škaredé, zelené, proste taký patinovaný povrch, ktorý ale spôsobil to, že tá plocha nekontrastovala s okolím. Oni potrebovali vlastne tento efekt dosiahnuť. Podarilo sa im to aspoň podľa obrázkov na fotkách, ktoré som videla. Potom je tam ešte farebná škála, betón s farebnou obnaženou vnútornou štruktúrou. To znamená, že tam sa už uplatňuje farba kamenivá spolu s cementom. To znamená, už kamenivo je obnažené, takže keď je farebné kamenivo, už ho vidíme. Alebo ešte môže byť aj záležitosť, že na povrch betónu sa aplikujú farebné vsypy. A proste ten farebný vsyp je potom ešte zapracovávaný do tohto povrchu, aby to nebolo len posypem povrchu. Musí to byť čerstvom betóne, má to svoju technológiu spracovania. Keď sa pozrieme na špecifikáciu pohľadových betónov, a ja som sa stretla s takou praxou, že je predpísaný v projekte pohľadový betón. Väčšinou to končilo aj začalo slovkom pohľadový betón. Nebolo povedané aký, čím, prečo, ako dosiahnuteľný. A dosť často som mala skoro pocit, ako keby za tým pohľadovým betónom skôr bola snaha usporiť materiál, ktorý by bol na ten betón následne nanášaný. Takže pohľadový betón to je estetické pôsobenie na ľudí. To nie je len betón bez povrchovej úpravy. Takže tu máte... Klasická ukážka, ako vyzerá špecifikácia betónu. Musíte tam mať špecifikované, podľa akej normy je vyrábaný, akej pevnostnej triedy. Vplyv prostredia, to nám priniesla norma v posledných rokoch, to len staršie ročníky majú s týmto trošku problém, že končí označenie betónu. Aj teraz som sa ešte stretla s označením B20, B30, B40, bolo to veľmi pohodlné označovanie a najmä staršie ročníky praktikov na stavbách ešte stále inklinujú k tomuto označeniu. Ale nové označenie ešte ako tak, lebo to máme pevnosť. Ale čo nám vlastne norma priniesla nové, máme mestné hodnoty pre stupne vplyvu prostredia. To znamená, predpíše sa prostredie, do ktorého ten betón ide a tam už norma predpisuje presne napríklad minimálne požiadavky, koľko cementu tam musí byť na kubík. Alebo proste ďalšie vlastnosti, čo sa skúša, početnosť skúšok. To je záležitosť, ale STN 206/1, to je základná norma o betóne. Nahradila nám z časti tej normy 732400, ale vlastne táto norma bola skôr nahradená tou normou sotovania betónových konštrukcií. Ďalej tam máme obsah chloridov, to je záležitosť kvôli výstuži, či potrebujeme výstuž chrániť pred koróziou aj tým, že to prostredie toho betónu nám nejakým spôsobom bude znižovať riziko korózií. Potom maximálny rozmer kameniva, to bolo aj v minulosti bežné, že sa to predpisovalo, len to nebolo v jednom označení. A za tým ešte ide stupeň konzistencie. Predtým staršie ročníky zvyknuté boli napríklad, že sadnutie kužela 5 cm, 10 cm, že to bolo predpísané a potom norma stanovala odchýlky plus minus koľko môže byť, aby sme ešte mohli povedať, že ten betón má správnu spracovateľnosť. Teraz je to už roztriedené podľa toho, ako skúškou sa tá spracovateľnosť kontroluje, či je to sadnutím kužela, rozliatím, sunutiteľnosťou alebo VB prístrojom. Na stavbách veľmi často vlastne už ten VB prístroj, ktorý v minulosti veľmi bol preferovaný, už nahradila vlastne skúška rozliatím. To znamená s označením F, F1, F2, F3 podľa spracovateľnosti. S-ko je označené, to je tu uvedené, je sadnutie kužela. Takže potrebujeme špecifikovať betón. Betón sa dá špecifikovať, toto je záležitosť, ale v podstate pokiaľ to je to projekt. Pokiaľ je to projekt. Toto nám dávajú technológovia z pohľadu realizátora. Už tá veľkozrná kameniva závisí od toho, do akého debnenia to ide, ako je to husto vystúžené a tá spracovateľnosť závisí od toho, čím a akým spôsobom budeme ten betón ukladať, následne sutňovať a upravovať.
Za tým by mala ísť špeciálna požiadavka na nejaké iné vlastnosti, ale to už je popisom. Ak sa za tým napíše len pohľadový betón, je to žalostne málo. To vlastne to nehovorí o tom betóne skoro nič. To len hovorí o tom, že nebude prekrytý žiadnou úpravou. To znamená, mal by ten pohľadový betón znovu byť doplnený o to, o akú úpravu ide. A zároveň by tam mal byť jeden taký príklad, ktorý som vám tu dala, napríklad určenie triedy pohľadového betónu toto máme ale technické pravidlá v Českej republike, trošku sú dopredu. Takéto pravidlá predpokladám, že v dohľadnej dobe budú aj na Slovensku prijaté. Až na to napríklad tieto technické pravidlá predpisujú nám kvalitatívne požiadavky na plochy, ktoré roztrieďujú do 4 tried. Pohľadový betón 1, 2, 3, 4. Pohľadový betón S, to je ten architektonický. A tam je presne poučované, aké pory, aké veľké na povrchu, aká rovinnosť musí byť, či môžu byť trhlinky, nemôžu byť trhlinky. Tam máme vlastne pre jednotlivé tieto triedy povedané, aké vlastnosti má mať betón a ako sa tie vlastnosti budú merať, kontrolovať a skúšať. Až na to, že táto technické požiadavky hovoria len o betónoch, ktoré vznikali ako priamy otlačok odebnenia, nič nehovoria o betónoch, ktorým sa následne upravuje povrch. Ale aj toto je už určitá pomocka. Sú tam aj veľmi zaujímavé, tak by som povedala, až detaily, ktoré môžu pre prax slúžiť veľmi podnetne. To znamená, potrebujeme špecifikovať pohľadový betón. Niečo o tom už stanoviť nejaké požiadavky, niečo o tom, na stavbe sa už dejú veci. Čo potrebujeme? Potrebujeme v každom prípade vyrobiť si referenčné vzorky povrchov. To znamená skúšobnú plochu a referenčnú plochu. Skúšobná plocha alebo skúšobná konštrukcia je konštrukcia, ktorú vyrobíme špeciálne na ten účel, aby sa odskúšala technológia, aby sa odskúšal betón, aby sa odskúšalo, ako tie povrchy budú vyzerať. To skúšobná plocha ešte neznamená, že je to plocha referenčná. To sú vlastne tie dielce alebo časti konštrukcie, ktoré sa vyrobia skutočne len pre ten účel, aby sa zistilo, že či daná firma, ktorá realizuje pohľadový betón, je schopná v daných podmienkach vôbec dosiahnuť akú kvalitatívnu úroveň. A čo na to potrebuje? Či potrebuje zaučiť pracovníkov, či má správne odformovacie prostriedky, či má správne debnenie, čo očakáva, aký výsledok. Takže tuto je, samozrejme, že takto skúšobná plocha, treba si ju naplánovať nielen finančne, ale aj časovo. To znamená, musí v nejakom okamihu prebehnúť jej realizácia, tak aby už následne to zhotovovanie tej konštrukcie už bolo pod vplyvom tých opatrení, ktoré boli prijaté. Treba zaškolili sa pracovníci, niečo sa odsledovalo, zistilo sa, že sútňovanie daným spôsobom nie je v poriadku, treba na tom niečo zmeniť. A referenčná plocha, môže byť aj táto skúšobná plocha použitá ako referenčná plocha. To znamená, je to plocha, na ktorej sa dohodnú odberateľ, dodávateľ, investor, dodávateľ, že áno, takto si predstavujeme, aby ten povrch vyzeral. A na tom povrchu by mali vlastne byť všetky tie, nazvem to defekty, ktoré sú ešte tolerovateľné. To znamená, to je niečo také rukolapné. Tu si povie, vyzerá ten povrch takto? Áno, v poriadku. Nevyzerá, musíte s tým niečo urobiť. Najhoršie je dať konštrukciu preč a prerobiť ju znovu. Má demontovať, zničiť a na novo. Ale už keď máme takúto referenčnú plochu, už je určitá šanca, že ten povrch bude aj na stavbe dosiahnutý. Teraz, čo všetko v rámci tých požiadaviek môže byť špecifikované? Hovoríme teraz už nie o tej základnej špecifikácii, že do akého prostredia to ide, aká trieda betónu, aká konzistencia. Teraz ide nám o požiadavky, ktoré sú navyše. To znamená, prvé je tvar povrchu. Tvar povrchu, fajn, to máme výkres tvaru prvkov. Toto sa v výkresovej dokumentácii väčšinou nachádza. To je tvar, ktorý predpíše architekt, projektant.
Ďalšie je štruktúra povrchu. Štruktúra, tu pribudnú dva výrazy, štruktúra, textúra. Na schvál od seba odčleňujem. Štruktúra povrchu je to, čo vidíme, nejaké vykreslenie obrysov, dosiek a tak. Proste ako je ten povrch štrukturovaný, na aké plochy, alebo čo sa na ňom nachádza. To je, tam neupravujeme povrch betónu, nemá to nejakú predpísanú. Textúra je, ako bude vyzerať konkrétne povrch na týchto vymedzených plochách. Textúra môže byť proste robené buď otlačkom matrice, alebo tam už môže byť v rámci textúry predpísané aj tá následná povrchová úprava. Treba vymývaný povrch betónu je záležitosť textúry. Obrysy, ktoré vznikajú z dôsledku toho, že používame debnenie, alebo proste betonujeme to v určitých plochách. Vždycky je taká zásada, že keď potrebujeme jednotnú plochu, nie je dobre, keď tá plocha je priveľká, najmä u pohľadového betónu. Keď je rozčlenená do menších segmentov, keď sa stane, že aj ten segment má treba z inú farbu, alebo trošku malé odchýlky v tom zložení betónu, alebo niečo sa tam proste udeje, keď sú to samostatné plochy, je to lepšie esteticky vnímateľné, ako keď je tá plocha jedna a tam sa tieto rozdiely výrazne prejavia. Napríklad môžeme mať vysoké konštrukcie, ktoré sú betonované v dvoch pracovných záberoch. Tam je napríklad v rámci štruktúry celkom vhodné priznať pracovnú škáru prerušenie betonáže viditeľnou nejakým odtiskom lišty pripevnenej na debnenie. Je to ďaleko jednoduchšie urobiť, aj ten vizuálny efekt bude lepší. Ako náhle je to betonované cez pracovnú škáru, kde mohlo byť aj nejaký časový odstup od betonáží, tá pracovná škára bude viditeľná. Proste povedať si, že to bude jednoliatý, jednofarebný, úplne rovnaký betón, jeden, druhý. Nehovorím, že prax nemôže priniesť aj takéto svetlé výnimky, ale skôr je to výnimka, lebo proste veľmi veľa úsilia by to stálo, aby tie dva zábery nad sebou betonované boli tak, že by nebolo vidno pracovnú škáru. To už pri normálnom betonovaní myslím, že ani nejde. Takže textúra, štruktúra povrchu. Tento výraz som prevzala z tej českej normy špárores. Ako by sme to nazvali u nás, proste je to projekt debnenia, kde má presne určené, aké veľké dielce debnenia a ako budú spínané navzájom v ploche, ako budú zopínané vonkajším stužením, čo sa týka proste teda spínace tiahla, v ktorých miestach bude. O tom to hovorí, že na toto potrebujeme ten výkres debnenia mať upriamený. Ak sa niečo opakuje rovnomerne, vytvára to ornament. Ak je to nerovnomerné, chaotické, ornamentom nikto nevidí. Proste pôsobí to nejak na tých ľudí neprirodzene. Ak máte ale jednotlivé otvory po spínacích tiahla v jednej výške, rovnako rozmiestnené, dá sa tá plocha vnímať ako architektonicky priateľná pre tých ľudí. Všetko, čo sa opakuje, čo má nejakú pravidelnosť a tak, už vnímame ďaleko lepšie, ako keď sú tam nejaké nepravidelné styky, spoje. Takže ten špárores nám tam pribúda a tá textúra, tam je ešte kde špecifikovať. Tu už to je záležitosť architekta, že si tú štruktúru vlastne zadefinuje, akú chce. Tam už musí byť popis, tam už musí byť treba z ukážka, tam už musí byť to bližšie priblíženie, čo si pod tou textúrou predpísanou predstavuje, ako to má vyzerať. Tie jednotlivé textúry takisto budete môcť vidieť potom v prezentácii na obrázkoch. Ešte sa pozrieme na faktory, ktoré nám ovplyvňujú realizáciu pohľadových betónov. Na konci to červeným, čo je napísané, je to najdôležitejšie. Informácie, skúsenosti, zručnosti a financie. Takže tuto začína aj končí. Tie ostatné veci sú už záležitosť technológie spracovania. Ale keď nemáme dostatočné informácie, keď nemáme dostatočné aj skúsenosti a zručných pracovníkov, ktorí to budú realizovať, a samozrejme dosť podstatne navýšené financie na meter kubický alebo meter štvorcový takejto pohľadovej plochy, tak tie ostatné opatrenia alebo tá snaha získať pohľadový betón je vlastne len snaha napísaná na papieri.
Ale aj tak, čo nám vlastne môže ovlivniť tú realizáciu pohľadových betónov a treba si za každým tým bodom predstaviť práve tie informácie, skúsenosti, zručnosti a financie. To znamená charakter, tvar a rozmery betónovej konštrukcie alebo dielca. Bez pochyby viac betónu, viac peňazí, proste vyštíhlenie konštrukcie, dokážeme ísť nižšie. Usporiadanie výstuže. Poloha, kvalita a povrchová úprava výstuže. Niektoré pohľadové betóny, dodatočne je tam ešte daná ďalšia požiadavka. Výstuž nemá byť, musí byť chránená proti koróziu, aj keď je v betóne. To znamená, že treba je tam nátier na tej. Dokonca v rámci tých pohľadových betónov našla som aj ukážky, že nepoužívali už oceľovú výstuž, ale sklenenú výstuž a takéto výdobytky, nové výdobytky. Ale uvidíme potom na obrázku, ktoré pohľadové plochy už vyžadovali aj to, že výstuž musela byť povrchovo upravená tak, aby nekorodovala, keby sa jej niečo stalo. To znamená poloha, kvalita, povrchová úprava. Poloha výstuže. Aj kvalitné dielce majú napríklad prekreslený raster výstuže. Vidíte, je tam sieť a tú sieť, jak sa pozriete na to z diaľky, tak ju tak trošku vidno. Ako keby okolo toho siete bol ten betón menej sútnený. Áno, je. Proste pritom tá výstuž má krytie. Videla som veľké nadšenie z realizácie so samosútniteľným betónom. Tie plochy boli nádherné, hladúčké. Ale keď ste sa na to pozerali, videli ste tam, že aha, je to armované. Je tam sieť. A tá sieť bola tam tak jemnolinko prekreslená na povrchu. Bolo ju vidno. Nebola, krytie mala. Napriek tomu ju vidno bolo. To znamená, poloha výstuže je dôležitá. Ešte aj poloha, keď máme matrice. Musíme s tou polohou výstuže a s matricami nejakým spôsobom počítať. Na to bude samostatný slajdík. A potom ešte je tam kvalita výstuže. Niekto povie, jemné zhrdzavenie výstuže nie je na škodu. Za normálnych okolností ani nie, keď tam nie je tu už olupovanie z povrchu. Ale keď máme dve pracovné škáry a nám zaprší a tá výstuž je hrdzavá, steče nám tá hrdza na betón, stečie nám na plochu debnenia a už ostane tam. Kto chcel vyčistiť z hrdze, betón, neviem. Ak sa vám to už podarilo, dajte vedieť ako. Mne sa to doma nedarí. Potom únosnosť toho systému debnenia, spôsob spájania a stuženia formy debnenia. Dôležité, špárorez, presne. Typ, materiál, povrchová úprava a kvalita plášťa formy debnenia. Tu o tomto takisto bude slajdík ešte. Použitý typ separačného debňovacieho prostriedku a spôsob jeho aplikácie. O tomto som videla celé články písané, taký separačný prípravok. A proste potom nafotené krásne povrchové úpravy. Že tuto nedobre rozotreli, tak sú tam normálne také náliadky. Proste čo všetko ten separačný prostriedok potom robí s tým povrchom betónu. Potom receptúra betónu a technológia jeho výroby, dovoz čerstvého betónu na stavenisko, jeho doprava, miesto uloženia, ukladanie, hutnenie čerstvého betónu, samostatná kapitola, úplne výrazná kapitola pri pohľadových betónoch. Technológia úpravy povrchu čerstvého alebo zatvrdnutého betónu. Budeme tam tie technológie mať popísané, takže urobíte si ten obraz sami. A následné ošetrovanie ešte zadebneného alebo už oddebneného betónu. Niekto povie, že aké ošetrovanie zadebneného betónu, však je v debnení. A ono to debnenie je viac menej ošetrení, ale keď vy tam spôsobíte to, že ochladí sa ten betón, v určitom momente má náchylnosť na tvorbu tých vlásočnicových trhliniek. A keď tam vzniknú, už tam ostanú. Počasie nám na to vplýva, proste, či v zime, tá krásna snaha zrealizovať vymývanú pohľadovú plochu betónu v zime v Košiciach. Máme taký príklad, že to nedopadlo dobre. A vždycky sa to dá potom ešte opatriť nejakým krycou povrchovou úpravou. Takže, kde všade sú tie náklady a za tým treba vidieť? Náklady na zložky betónu. Cement. Biely cement je drahší. Aj niektoré kameňovo je drahšie. Aj tá titanová beloba niečo stojí. Aj tie farby, ale to nie je len farby do betónu, ale to znamená, my musíme aj upraviť zloženie toho betónu, lebo tie farby väčšinou pôsobia trošku retardačne na pevnosti betónov. Takže treba tam dať viacej cementu alebo niečo s tým urobiť. Náklady na výrobu betónu, niekedy potrebujeme dlhší cyklus miešania, dávkovanie zložiek betónu, kontrola, sledovanie, presnosť. Náklady na debnenie, tu sú veľmi výrazné. Náklady na vhodné separačné prostriedky, náklady na výstuž,
Naklady dištančné telieska. Bude tam taký veľmi pekná fotka, kde si pozrieme, čo urobí dištančné teliesko. Náklady na mechanickú, chemickú úpravu povrchu čerstvého betónu. Týmto ale nekončí. Toto sa dá ešte krásne zrátať. Ale na čo väčšinou zabúdajú realizátori si nejakým spôsobom nakalkulovať, sú náklady na vyššie práce. To znamená náklady na zaučenie pracovníkov, kontrolu technologickej disciplíny. Tam niekto musí byť, kto to kontroluje. Ale napríklad náklady na kontrolu a skúšanie kvality čerstvého aj zatvrdnutého betónu a kvality povrchov. Tam bola krásna ukážka v jednom článku, že povrch, bol tam samosúdniteľný betón, všetko to bolo krásne, ale povedali, že mali sme to len trojnásobne drahšie, ale to trojnásobne drahšie záležalo o tom, že miesto pol hodiny každý deň bolo treba 3 hodiny venovať skúšaniu betónu. Proste tie skúšky niečo stoja, to nie je zadarmo. Takže tu je potom tá otázka, či budeme chcieť pohľadový betón tvorený len otlačkom formy debnenia, alebo budeme chcieť pohľadový betón s opracovaným povrchom. Keď sa na to pozrieme teraz na tých obrázkoch, tu mám také krásne ukážky. Tento povrch je čisto len tvorený otlačkom povrchu debnenia. Napriek tomu je pekný. Nemôžem povedať, že by to malo rovnomernú farbu, ale práve ten špárores nám spôsobil to a farba sa nám prekryla tým kontrastom svetlo-tieň. Svetlo-tieň robí pre betón zázrak. Ak tam využijete práve tú hru svetlo-tieň, dostávate pohľadový betón, na ktorý sa dá pozerať. A to práve bol ten veľký kontrast medzi tým, ktoré sú osvetlené plochy. Dá sa povedať, že tento betón sa nám asi aj páči ako pohľadový betón. Všimnite si, vidíte tu, tuto mali pracovnú škáru pri betóna. Nie je ten betón ideálny. Napriek tomu vyzerá dobre. Toto je druhá ukážka. Toto máme matrice. Toto je betonované s použitím matríc. Zase je tu špárores, tuto máme viditeľnú štruktúru, ale je tu predpísaná aj textúra. Tá textúra znovu nám dodáva farbu, alebo to sfarbenie povrchu, hra svetlo-tieň. Hra svetlo-tieň a prekryje opticky tie nedokonalosti povrchu betónu, ktoré sú pre betón úplne typické. Tu máme ukážku vymývaného betónu. Tento betón je opracovaný kamenárskymi technikami. To nie je vymývaný betón. To proste niekto zobral pekne kladivku a klop, klop, klop a poobíjal povrch betónu, takže bol vizuálne na poriadku. Taký istý prípad je táto záležitosť tohto povrchovej úpravy. Toto je betón. A toto som si nechala ešte taký samostatný obrážtek. Tieto povrchy, ktoré zdanlivo vyzerajú, že sú povrchy otlačok zdebnenia. Proste zdanlivo by človek povedal, že áno, takýto povrch chcem, však je to úplne normálny otlačok debnenia. Budeme tam mať popísanú tú technológiu, ako dosiahnuť takýto povrch. A sami zistíte, že to už s otlačkom, áno, otlačok debnenia, jasný špárores, tam bol dodržaný presné styky dielcov, presne v určitých výškach umiestnené, proste tiahla aj úprava týchto otvorov. A na to treba z tejto konštrukcie majú ešte aj tú výstuž opatrený tým epoxidovým náterom. Tam ešte ani tá výstuž nie je, nemá možnosť korodovať. Neviem, ja by som teraz skončila, alebo ďalšie prezentácie sú už s obrázkami a ideme do jednotlivých technológií, už do tých podrobností. Aha, dobre. Povedané, že mám si prednášku rozdeliť. Ona je robená ako jeden súvislý celok s tým, že dobre, prejdeme pohľadový betón s hladkým povrchom. A potom nám ešte ostáva ten pohľadový betón s povrchom upravovaným. Tu s hladkým povrchom, tu máme takú ukážku takého betónu. Všimnite si, ten špárores tu nebol až tak dokonale spracovaný. Toto ani nebola fotka. Možno, že to chcelo byť pohľadový betón, nie je až taký škaredý. Ale keď si pozriete na to, čo všetko tu vidíme, vidíme tu prekreslená trošku výstuž, vidíme tu otvory po spínacích tiahlách, vidíme tu otvory pre spínacie tiahle, ale ktoré boli nejakým spôsobom zazátkované už debnení, ale oni sú viditeľné. Styky jednotlivých dielcov. Tuto máme takúto krásnu ukážku,
Tu už nebude upravovaný povrch žiadnym iným spôsobom. To znamená, pohľadový betón s hladkým povrchom má špecifikovaný tvar a štruktúru povrchu. Prípadne môže tam byť ešte predpísaná farba betónu, že celý ten betón môže mať nejaký farebný odtieň. V tomto prípade nepredpisujeme textúru. To je ten druhý prípad. Pohľadový betón s tvarovaným povrchom. Jeho povrchovú úpravu charakterizujú uzatvorené, tvarované reliefové plochy. Uzatvorené plochy, to znamená, že ten škárorez nám vytvára určité obrysy a v rámci týchto ploch má ten betón naplánovanú a aj zrealizovanú povrchovú textúru. To znamená, tie povrchy môže byť priamy otlačok od tvarovacích jemniacich ploch plášťa, foriem alebo matrice s dezénom vloženej do formy. To je najčastejší spôsob, ako sa upravujú tieto plochy. A tu máme už špecifikovanú tvar, štruktúru, aj textúru povrchu. A tá farba tu takisto hrá. Môžeme mať aj farebný betón povrchovo tvarovaný. To znamená, to všetko máme, ešte sa vrátim trošku, predchádzajúca. Tu máte takú krásnu ukážku. Toto je betón. Myslím, že splynul s prostredím a tá imitácia nejakého kamenného obkladu. Pritom je to betónový múrik. Čo robí profilovacia matrica? Takisto tu máme profilovanú textúru, ale práve preto, že je rozdelená, je aj štrukturovaná tá plocha na určité menšie plochy, v rámci tých ploch sa dokázalo dosiahnuť, aby tá textúra bola rovnomerná. Lebo keď na tej ploche textúry sa tam zjavujú nejaké nedokonalosti alebo odchýlky, tie odchýlky nemusia byť, skutočne stačí, že je to iná dodávka, alebo je iná teplota vonku. Proste pri inej teplote ten betón tuhol. A už aj toto nám môže spôsobiť zmenu farebného odtieňa. Štruktúra pohľadového betónu teda nám ju ovplyvňuje typ debnenia. A toto si vlastne ten inžinier, alebo architekt, alebo realizátor musí zvlášť uvedomiť, aké debnenie ide použiť. Má na výber. Môže vybrať si rámové debnenia. To sú v podstate najlacnejšie. Máme tu aj človeka, ktorý by nám prikyvuje, že áno, z firmy Perry, že áno, rámové sú najlacnejšie. Nosníkové debnenia. Nosníkové debnenia nám umožňujú naplánovať nosnosť debnenia ďaleko vyššiu, lebo rámové debnenia majú svoju nosnosť danú svojou konštrukciou a majú danú aj už otvory pre spinacie ťahla sú vopred dané, kde sú a väčšinou tie ľahké rámové debnenia majú tých 40 kN na meter štvorcový, tie ťažšie 60 kN až 100, 120, už nejaké pre stĺpy, je to aj na tú úroveň 120 kN na meter štvorcový. Ale to je všetko, čo dokážeme pre rámové dosiahnuť. Nosníkové debnenia sa dajú naplánovať aj na ďaleko väčšie nosnosti, podľa toho, ako husto sa tam osadia nosníky a dokonca sa dajú robiť aj tvary, ktoré už nie sú dopredu v tých systémových debneniach dané, ale sa dá ten tvar debnenia, ten škárorez prispôsobiť požiadavkám konštrukcií. Sú drahšie ako rámové. Dosť výrazne drahšie, ale zase niekedy napríklad pre jednostranné debnenia väčších výšok, kde debníme vyššie konštrukcie, sú niekedy aj jediným možným riešením, že s rámovými konštrukciami debnení by ste to nespravili. A potom ešte máme tu možnosť individuálne debnenia. Bola tu tá otázka, padla pred prednáškou, že či som už videla pekný podhľad z betónu. Pohľadový betón. Tu je taká ukážka pekného, pomerne pekného podhľadového betónu z rámového debnenia Skydeck. Ale to rámové debnenie Skydeck u nás asi darmo budete hľadať. Ono je tu veľmi striedmo, lebo je finančne náročnejšie ako ostatné proste iné rámové debnenia. Nedá sa to porovnať takýmto spôsobom. Potom tu máme ukážku. Toto je taká klasická ukážka rámových debnení a tu je trošku schované nosníkové debnenia. To máme práve pri tých Všimnite si, vidíme tu spinacie, otvory vidíme tu aj tie rozhrania. Napriek tomu tá plocha pôsobí celku, dá sa podať jednoliato. Ešte záleží od toho, či ideme tie betóny alebo tie vyslené betónové konštrukcie vyrábať horizontálne alebo vertikálne. My vieme aj horizontálnu aj vertikálnu konštrukciu vyrábať treba ako prefabrikát,
po výrobni a tam je to záležitosť, ako je polohovaná forma. Už som videla stropné panely vyrábané vertikálne, proste v batériách, jak sa robili steny, stropy, paneláky máme z toho postavané. Ale videla som aj, že sa zvislé konštrukcie, stĺpy vyrábali v ležatých formách. Lebo steny vyrábali v ležatých formách. Hlavne treba s vymývaným povrchom betónu boli tieto prefabrikáty vyrábané v ležatej polohe. Povieme si aj tie technológie ešte ďalej. Pozrieme sa trošku bližšie na to rámové debnenie. Čo nám ponúka, čo nám vlastne dáva. Veľkosť a poloha rámov. Tá výška rámov je od tých 600, 1200, 2400 až po 3300. Vyššie rámy ani nie sú. Šírka rámov, tam máme ten násobok 30 cm. V tých šírkach to dokážeme. Pritom ten najväčšie rámy sa dajú aj otáčať, že sú tam otvory pre spínacie ťahla, takže sa dajú robiť na stojato i na ležato, že môžeme ich použiť. A ešte tuto mám také trošku inej farebnom odtieni, tých 720-750. To sú doplnkové panely, ktoré majú otvory pre spínacie ťahla navrtané v tom ráme po 5 cm odstupoch. A používajú sa ako doplnkové. Oceníme to nie pri pohľadových betónoch, keď sa chce treba vyrovnávať počet prvkov debnení v jednotlivých záberoch, alebo pri debnení stĺpov sa používajú. Stĺpové debnenia sú z týchto rámov vytvorené. Dokážeme takýmto rámom vytvoriť treba ten pôdorysný rozmer 60 na 60 cm a menšie. Takže veľkorozmerné debnenia, keby niekto povedal, a väčšie rámy, áno, máme väčšie rámy, ale tie vznikajú len tak, že dopredu pozopíname menšie rámy. Styk rámu je vidno, aj keď je zopnutý na nejakom pracovisku v rámci staveniska. Proste prenášame tie veľkorozmerné debnenia rámové, chápané je len tak, že dopredu je zmontované väčšie kusy z viacerých rámov a tie sú naraz premiestňované z jedného miesta na druhé pri viacnásobnom použití. Potom, rámové debnenia majú miesta spínaní rámov pri obojstrannom debnení, majú otvory pre spínacie tyče. Tieto najväčšie rámy majú vo vnútri rámu, ale len tie najväčšie rámy. Väčšina rámov majú otvory na kraji rámu. Ten otvor je vidno. Zároveň je to v mieste, ten špárorez nám to limituje presne, kde je to položené. Viacúčelové panely, tie som už spomínala, majú otvory po celej šírke, po 5 cm. To je viditeľné ako otlačok. To je normálne viditeľné, na stavbe kľudne vidíte, aha, tu bol použitý tento viacúčelový panel, lebo tam vidíte tie zablendované otvory, ktoré boli ako upchaté. Dodávajú sa zátky. Tie zátky máte v súčasnosti, proste so zátkami, špeciálne na to, napriek tomu je to vidno. Sa nedá urobiť tak, aby to vidno nebolo. To znamená, čo nám ovlivní povrch, s čím sa musí počítať. Špara medzi rámami, s tesnením, bez tesnenia, viditeľná. Medzi jednotlivými rámami, aj pri ideálnom stave ten rám, ako je, a veľkosť toho rámu je viditeľná. Potom špara v plášti veľkoplošného panela, styk debniacich dosiek, takisto ostáva viditeľný. Nedá sa to v podstate, to by musela byť na tej ploche potom natiahnutá nejaká iná povrchová úprava, ktorá by prekryla tieto styky. Proste nejaká zjednocujúca, treba z matrica, alebo ja viem, laťovanie. Proste nejak musí byť upravený to vnútrajšok. Využitý spínací otvor, vytvorený konusom, buď neuzatvorený, alebo uzatvorený zadkou, buď z PVC, alebo z betónu. Keď to aj použijete zadku z betónu, treba to potom zapracovať, lebo tú zadku z betónu takisto vidno, aj keď sa povie, že je to ten istý materiál. Takže väčšinou u tých plôch skôr sa pristúpi k tomu, tak keď už tie otvory sú tam, tak ich využijeme preto, aby pôsobili architektonicky priaznivo a tak ich priznajme. A môže tam byť treba aj niečo farebné, proste tie zadky môžu byť z PVC a môže byť skutočne viditeľné. Potom nevyužitý spínací otvor, otlačok zadky, vidno. Obtisk nitu, ktorým je prichytená debniaca doska k rámu. Vidno, normálne tam máte hlavičku toho klinčeka. Opotrebovanosť povrchu plášťa. Je rozdiel, či máte rám s novým plášťom, alebo je ten plášť po oprave. Ono sa nám vlastne menia vlastnosti toho plášťa podľa toho, ako sa opotrebováva jeho povrchová úprava, že z nenasiakavého alebo málosavého debnenia máme
stredne savé debnenie. Proste mení sa savosť povrchu, bude za chvíľočku, kvôli čomu pre nás je to dôležité. Tu by som povedala, že tuto je obtieznitu, ktorým je prichytená devniaca doska k rámu. Spomínala som to pred prednáškou ako taká kuriozita. Študenti sa mi pýtali, že prečo na stavbe sme videli zo stropu oddebneného trčať klinčeky. Vždy bolo vidno, že to mali na schvál. No nie, to použili tie klinčeky s dvojitou hlavou na pripevnenie dosiek a pripevnili z hora. Tá dvojitá hlava, ktorá vlastne nám slúži na to, aby sme dokázali ten klinček bez problému vytiahnuť. Následne, keď oddebňujeme, niekto si to trošku pomýlil, naťukal to do tých dosiek z hora, hlavička sa zabetonovala a ostal klinček. No, asi to nebolo myslené ako pohľadový betón, ale budú to musieť odstrániť alebo nejak vyriešiť. No. Nosníkové debnenie. Tuto je obrážtek nosníkové jednostranné debnenie a tu je nosníkové debnenie pre stropné dosky. Máme tu tento obrážtek. Tak je to malý obrázok, ale myslím, že každý z vás nosníkové debnenie stropu videl. A toto je nosníkové debnenie steny, ktoré nemá spínacie tiahla, lebo celý tlak čerstvého betónu je prenášaný do konštrukcie pomocou takejto opornej kozy. Proste tu máme oporný rám, ktorý nám prenáša všetky zaťaženia, ktoré vznikajú od tlaku čerstvého betónu. Veľkosť poloha zopnutých dielcov alebo debniacich dosiek. Tu nám vlastne ovlivňuje. Najväčšie dosky, aspoň čo ponúkajú výrobcovia svojich katalógov, je to dĺžka dosiek od 3,50 m až po 7,50 m. To znamená, my vieme dať jednoliatú výšku 7,50 m. Z tých typových. Ale tu bola informácia, že vlastne dá sa objednať aj iná dĺžka, len je to trošku problém potom s dovozom. Šírka dosiek takisto je vlastne odstupňovaná. Tuto som červeným dala tie najväčšie plochy, ktoré dokážu vytvoriť jednoliatý otlačok, bez toho, aby tam bola viditeľná špára. Veľkorozmerné debnenia. Vzájomne spojené nosníky, závory dosky do väčších celkov. Ak tá doska je týchto rozmerov väčších, tak vlastne my tam môžeme v rámci celej plochy vytvoriť niečo, čo nemá styk, ktorý by bol potom viditeľný na ploche. U nosníkového debnenia miesta spínania dielcov obojstranného debnenia, rovnako ako v predchádzajúcom prípade, je to vidno. Proste, ale až na to, že tie otvory nie sú vopred dané, sú dané, ale tým, aké zaťaženie má to debnenie prenášať. Je to stabulkované, ponúkajú nám firmy na to už taký celkom dobrý manuál, do akých výšok kde, alebo v podstate, keď si takéto debnenie objednáte od výrobcu, väčšinou vám to dodá aj s projektom debnenia. To znamená, že ten realizátor sa veľmi málo stretne s tým, že by musel sám navrhovať, v ktorých výškach má umiestňovať spínacie tiahla, aby mu to debnenie prenieslo dané zaťaženie. Jednostranné debnenie, takže tuto prenáša tá oporná alebo podperná konštrukcia. Podperná v tomto prípade, tu máme podpernú konštrukciu, ktorá nám prenáša zaťaženie od čerstvého betónu v stropných doskách. Už pri zvislých konštrukciách potrebujeme aj opornú konštrukciu. Čo je viditeľné na povrchu? Špara medzi dielcami. Máme. Špara v plášti veľkoplošného panela. Z tých debniacich dosiek je vidno, aj keď sa použije tesniaci pásik. Ale dobre je to aj vtedy, keď máme spoj pero, drážka, toto je vlastne také ako uprednostňované, že tam aspoň nám nehrozí, že dojde k nejakému posunu, výškovému posunu týchto jednotlivých debniacich dosiek. Materiál dosiek nezaručuje nám to, že sa nemôžu nejakým spôsobom, aspoň nie, že nemôžu, oni sa niekedy chcú ohnúť pod vplyvom vlhkosti. Potom zase je tu ten využitý spínací otvor, alebo odtisk nitu, obrázky, farba. Pozrieme sa teraz ešte na farbu z polohy. Farba zložiek betónu, budeme mať o farbách. Rovnorodosť zloženia jednotlivých zámesí dodávok, k tomuto už budú obrázky. Takže každú jednu vec si pozrieme aj trošku cez obrázky. Vodný súčiniteľ nám ovlivňuje, a sa povedal, že ako nám ovlivňuje vodný súčiniteľ. Jednoduchá veta. Čím viacej vody v betóne, tým je povrch svetlejší. Čím menej vody v betóne, tým je povrch betónu tmavší. Ak takýto povrch následne ale namočíte vodou, dostanete opačný efekt. Na mokrý povrch je tmavší, keď je... Tu máme proste... Tento rozdiel je. Ale my chceme suchý betón, my ho nebudeme načať vodou, aby sme dosiahli nejaký
farebný odtieň. Množstvo vody v čerstvom betóne, ale nie v receptúre, ale na rozhraní tých 3 mm medzi plášťom debnenia a betónom. Ten 3 mm povrchu betónu, tie sú dôležité z pohľadu farby. Ten betón môže byť rovnorodý, ale čo keď nám vlastne plášť debnenia spôsobí tak, že niekde odsaje trošku vody, niekde tej vody bude zase primoc. Tieto farebné rozlíšenia sa na tom povrchu výrazne, dokonca by som povedala výrazne prejavia. Ukladanie, sutnenie betónu. Tam si treba uvedomiť jedno. Svetlotieň. Ako náhle tam máme dutinky, otvory alebo nejaké nesutnené miesta, výrony cementového mlieka, hniezda hrubšieho kameniva, krvácanie betónu. Proste to je ako výron vody, ale to vytvára také malé kráteriky na povrchu betónu, toho pohľadového. Čokoľvek sa nám tuto deje, vytvára nám to možnosť, že sa tam bude vytvárať nejaký ten hra svetlotieň. A ako náhle je tam tých dutiniek primoc, je tam viacej toho tmavého, lebo je tam tieň a už ten povrch je tmavší. Ošetrovanie, oprava povrchu hotového betónu. Tam práve je tá snaha zamedziť vzniku tých trhliniek, výkvetov a zatečení. Zatečenie, dobré výkvety, to je už trošku taká kapitola sama o sebe, to už je spojení s zložením betónu. Vrejme, že o tom by sa dala mať samostatná prednáška, ale majú jednu dobrú vlastnosť, že časom tie výkvety, keď by sme ich omývali, vodou omývali, tak zase ako vznikli, tak môžu aj tak trošičku ako ustúpiť do pozadia. Farby do betónu, samostatne. Tu máte krásnu farebnú skladačku. Môžeme ich mať, a už ideme trošku do tých technológií jednotlivých. Môžeme ich mať práškové, granuláty v tekutom stave. Máme tam zásadu, ako dávkovať pigmenty. Výrobcovia pigmentov dávajú aj technologický predpis, ako miešať, akých množstvách. Väčšinou sa to pohybuje od tých 5%, 10% už je trošku nadhodnotené, končí to väčšinou do tých 3 až 5% z farbiva smotnosti cementu. Pri väčších koncentráciách farby už sa nezvyšuje farebný odtieň betónu. Má to určitý strop, nad ktorý sa nedá ísť. Keď použijete biely cement, máte farebné odtiene také jasnejšie, keď sivý cement sú také trošku tlmenejšie. A ešte, ako sa miešajú? Ľahká. Mokré do mokrého, suché do suchého. To znamená, že práškové potrebujeme pridať do miešačky pred tým, ako sme pridali vodu, a tie tekuté sa dávajú do už betónu, v ktorom je zamiešaná voda. Takže tu je taká určitá zásada. Potom ešte nie je jedno, aký farebný odtieň chceme. Najjednoduchšie, alebo také, ktoré majú tie vlastnosti celkom dobré. Máme tie hnedé odtiene, oker, hnedá umbra. Tu máme tie retardačné účinky týchto prímesí do betónu v porovnaní s inými prímesami menšie. Proste ovlivňujú nám pevnosť betónu, áno, ale menej. Taká krásna ukážka bola v jednej prefe výrobe, kde mali krásnu skúšobňu a merali dlážobné kocky, ktoré vyrábali z takéhoto farebného betónu. Skutočne veľmi precízne kontrolované, merané a skutočne ma zaujala to, lebo receptúra bola rovnaká. Tu neprispôsobili tomu, že majú rôzne farebné odtiene. Množstvo farbiva a množstvo vody, zámes, všetko bolo rovnaké, konzistencia, množstvo cementu v betóne. Napriek tomu tie hnedé kocky, keď mali tých 40-50 megapaskalov, žlté, zelené, sa pohybovali pri tej istej receptúre 20, 25. Výrazný pokles pevnosti. A to vysvetlenie, žlté pigmenty môžu zvýšiť potrebu vody v betóne, aby sme mali danú spracovateľnosť. Modré majú vyššie retardačné účinky, keď chceme nejakú zelený odtieň. Fajn. Tu mám ešte spomenutý ten prášková meď plus vápenec. Boli dodávané do betónu a tam chcelo cieľenie oxidáciou medi bol zelený taký patina betónu. Mne sa to osobne nepáčilo, ale architekti žasli, že krásne. Mne sa vôbec patina nelúbi, takže nechcem vás ovlivňovať, že ten povrch bol škaredý. Mal taký krásny zelený, nepravidelný odtieň, také natečené to bolo. Pekné, no. Takže o farbách do betónu, čo si z toho zobrať?
Zase, viacej vody, svetlejšie, menej vody, tmavšie. Táto zásada platí aj vtedy, keď tam dáte farbu. Takže ten pohľad na to, že nie je to jedno, aký farebný odtieň chcete a že tie hnedé sú celkom priateľné. Tam vám nenarastú žiadne požiadavky na nejaké navýšenie cementu, ale tu sa budeme zaoberať trošičku bližšie to množstvo vody v čerstvom betóne na rozhraní betón a devniaci plášť. Tu je to dôležité. Vy môžete mať vnútri betón úplne rovnorodý. Ale čo keď vám plášť devnenia spôsobí to, že presne na tom povrchu je tej vody menej alebo viac. Keď je viac svetlejšie, je to menej tmavšie. Takže, o čo nám to závisí? Od formy, či máme savy, malosavy alebo nesavý povrch devnenia. Použitia drenážnej folie, to je novinka trošku, ale prax ju používa, alebo od použitia separačného prípravku. Tuto je vlastne povedané, máme savy alebo čiastočne savý povrch devnenia. Čo bude vlastne, ako bude vyzerať ten povrch, keď použijeme takéto devnenie? Lepší odchod vzduchu a vody. Dobre, znižuje sa tvorba pórov. Takže ten povrch bude menej pórový. Opačne, tu nesavý povrchy devnenia, obyčajné preglejky. Tie pory tam budú. Keď by sme mali savý povrch, tých porov tam budú, ale menšie a menej. Potom, miesta s rozdielnou nasiakavosťou, rozdielne farebné odtiene. No a ešte, keď je odsad tej vody primoc z toho betónu, môže dôjsť k tomu, že na tom povrchu ten betón ani nemal ako dobre zhydratovať a môže časom sa treba začať prášiť, proste olupovať, prášiť. Nesavý zvyšuje porovitosť a má ešte taký sklon k tomu vytváraniu map a takého ako mramorovania. Mramor ste videli, proste ten povrch, mramorovaný povrch. Tuto je ukážka, ako vyzerá taká drenážna fólia. Tu som už dostala pred začatím prednášky informáciu, že tá drenážna fólia, nemusíme ju len napínať na devnenie, ale že dá sa na to devnenie aj lepiť. A že už takéto praktické ukážky boli a tým pádom to devnenie, tá fólia sa dá použiť viacej krát. A ten povrch, naozaj ten povrch vyzerá lepšie. Jednak je rovnomerne sfarbený, pretože ten povrch má rovnomernú množstvo vody, v betóne, čerstvom betóne, ale nie len, tak by som povedala, ten povrch, dobre, to by sme vedeli dosiahnuť aj nejakým iným spôsobom, ale čo má ešte taký druhotný efekt, ktorý ocenia hlavne statici, alebo proste tí, ktorí tú konštrukciu užívajú, že zvýši sa homogenita ochrannej vrstvy výstuže. To znamená, zlepší sa práve kvalita toho povrchu betónu pri použití týchto drenážnych fólií. Mám tu ešte zobranú tabuľku, to je z tých technických predpisov z Českej republiky, ktoré som mal, že sú tam dosť pekné informácie, ktoré môžu byť motivačné a predpokladám, že niečo takéto sa dostane aj do našeho normového systému. A to máte popísané jednotlivé konštrukčné riešenia plášťa devnenia, či sú to hrubé dosky z píly. Tuto je potrebné, a toto je vždycky, tam sú ešte aj také doplňujúce informácie, že pozor, hrubá doska z píly, ale na povrchu má, proste tam je ako keby taká cukor na povrchu, ktorý retardačne pôsobí na povrch betónu. To znamená, treba z takéto dosky, práve tu bolo povedať, že najprv sa zo 3-krát natrú cementom, umyjú a tak sa použijú, aby sa dosiahol ten efekt, ktorý z toho chceme. Už dosky hoblované to majú ale takisto tento problém. Dosky s drážkou, veľmi často používané. Práve tá drážka nám umožňuje to, aby sa nám nejak nevlnil ten povrch. Potom tam máme drenážne vložky, tam separačné prostriedky. Nie, tam je skôr tá záležitosť, ako očistiť tú plochu, treba, aby sa to dalo nalepiť, aby tam ten zvýšok separačného prostriedku z predchádzajúceho používania tých rámov alebo devnení nebol. Drevotriesková doska, preglejka, toto je najčastejšie, alebo trojvrstvové dosky, drevo z ihličnanov. Tuto máte rozdelené. Preglejka, povrch upravený fenolovou živicou. Toto je, myslím, že najčastejšie používané u tých rámových devnení. Mám tam prikyvujúci, súhlasný pohyb hlavou, takže asi mám pravdu. Tuto máte popísané jednotlivé typy odjemňovacích prostriedkov a pre ktoré povrchy sa odporúčajú, pre ktoré sú nevhodné a kde je potrebné odskúšať, čo ten povrch s tým odformovacím prostriedkom urobí. Tak,
Táto tabuľka je prebratá z tých technických požiadaviek, ktoré nám predpisovali, ako kontrolovať a skúšať pohľadové betóny, čo som na začiatku spomínala, tie 4 triedy pohľadových betónov, aj so všetkými záležitosťami. Takýchto tabuliek tam nájdete viacej, takých celkom zaujímavých, kto by sa o to zaujímal. Zo pohľadu statiky je zaujímavé farba pohľadového betónu v závislosti od polohy a stavu výstuže. Dobre, nedodržané krytie. Toto nie je pohľadový betón, čo tu máme. No, ale to krytie a tuto tá hrdza a tak, to je taký odstrašujúci príklad, rozhodne nie pohľadový betón, aj keď nevylučuje sa. To znamená, nedodržané krytie neznamená len výstuž bez krytia, ale to, čo som aj už spomínala, že pri tom samosúdniteľnom betóne, napriek tomu, že ten povrch bol nádherný, bolo vidno, že bola to armované sieťovinou, lebo tú sieťovinu bolo pekne vidno. Viditeľný obtisk dištančných vložiek na povrchu betónu. S tým treba počítať. Keď si pozrieme električkovú trať u nás z betónových prefabrikátov, na to boli používané dištančné telieska, také tzv. Lastovičky. Budem ich mať na jednom obrázku, ešte sa k tomu vrátim. Ale tie lastovičky, hlavne keď zaprší, keď ten prach z toho povrchu sa zmije, je ich tam 98 na povrchu. Dajú sa pekne porátať na 6-metrovom paneli, predpetom paneli, po ktorom behajú električky v Košiciach. Viditeľný obtisk, sme spomínali, korózia výstuže. Ale teraz to nie je len korózia takéhoto charakteru, ale je to sfarbenie koróziou výstuže, keď je tá výstuž uložená do debnenia alebo je zrealizovaná na stavbe s veľkým predstihom pred betonážou. To znamená, že medzi tým už mohlo zapršať, niečo sa deje. To znamená, alebo hrdza nečistoty napadané na povrch. Tu je taká krásna ukážka, ako by to malo vyzerať. Tu, tie nečistoty to môžu byť z pohľadu ukladania výstuže, tu vidíte pekne dištančné telieska. Toto je taká kvalitná príprava. Ale čo s hrdzou, keby tam tá výstuž bola zhrdzavená a už pršalo? Tá hrdza na tom debnení to už neumiete až tak dokonale. To nám v tom podhľade ostane. Takže hrdza, výstuže a pohľadový betón nám robí problémy. Preto niektorí hovoria, že ak pohľadový betón, tak výstuž s krycou vrstvou. Nemôže byť normálna výstuž, ktorá koroduje. A druhá záležitosť, hľadala som jeden obrázok, kde bol pilier mostný a polovicu piliera zabetonovali do zimy, potom prišla zima, prerušili betonáž a druhú polovicu začali na jar. Ono v podstate tomu betónu sa nič nestalo, ale tá výstuž, ktorá tam bola celú zimu, statočne korodovala a celý ten spodný časť toho piliera odfarbená do hneda. Použili farbu do betónu na hotový betón a táto farba je trváca, tu nedajú dole. To proste tam tí realizátori povedali, že za toto sa hanbíme, nejak sme to nedomysleli. Ale toto sa stáva aj bežne pri stenových panel. Proste keď máme prebiehajúcu výstuž cez viacero záberov a máme zabetonované, toto je ukážka, teda tuto bude pokračovať stĺp. Čo keď zaprší? Tá hrdza, ktorá nám tuto steká, stečie. Ak stečie tuto okolo, že tam bude taký priestor, stečie na povrch toho betónu a už bude tam. Proste ostane tam. Ak stečie len na povrch toho dební, aj tak bude, ale bude na strope, nebude na tom stĺpe. Takže hrdza a betón treba dávať pozor aj vtedy, keď sa realizuje betónová konštrukcia. Zásada je pri pohľadových betónoch, ak už nie s ochrannou vrstvou, tak nezhrdzavenú výstuž a zalievať na skôr. Nenechávať vlastne výstuž prečnievajúcu alebo proste osadenú dlhšiu dobu bez toho, aby bola zaliata betónom. Tuto je ukážka. Tuto vidíte pohľadový betón. Proste ten obrázok sa doslova pýtal. Z pohľadu spracovania čerstvého betónu. Zoberme fakt, že ten betón by bol rovnorodej kvality, že boli miešaní z tej istej zámesy, od tej istej betonárne dodávaní. Napriek tomu tam vidíte jednoznačne. Ja mám myšku tu. Čo je tu? Pracovné miesta, kde ako ukladali betón. Či to bolo sutňované dostatočne. Možno aj áno, ale tento dôvod mohol byť aj z iných. Všimnite si, tuto sa už niekto spamätal a tuto to už išlo ako keby. Niekto by povedal, tu už dobre hutnili. Nemusel to byť len z toho dôvodu. Mohlo to byť aj z dôvodu ukladania čerstvého betónu. To znamená napríklad čerpadlami, bežne používané čerpadla na betonovanie. Ale
Vrátim sa k tejto, len si to preťuknem trošku. Takéto ukladanie betónu, betón nám vlastne tá ťaž už pôsobí odtiaľto. Ideál je, keď posledné rameno pred tým miestom, kde sa to ukladá, ide vodorovne. Vtedy vlastne pri tom ukladaní toho betónu, té rázy toho betónu, jak to padá dole do tej konštrukcii, nedochádza k tej segregácii kameniva. To znamená, že aj takýto detail, ako vyzerá tvar, obrys toho, treba u autočerpadiel, z akej výšky. A niekto povedal, že čerpanie do hĺbok, že aký problém. Veľký problém. Hlavne tí, ktorí majú na starosti čerpadla a idú čerpať do hĺbky. A niekto je povedal, samosútniteľné betóny, to väčšine počujem. Jo, ľahko čerpateľné. To môže povedať študent. Môže povedať niekto, kto o tom nič nevie, ale človek, ktorý predáva čerpadla, tak prevrátil oči. Samosútniteľné betóny nie. Lebo ten tlak toho samosútniteľného betónu, čo im to robí s tým čerpadlom? Proste to čerpadlo má s tým problém. Je to plný hydrostatický tlak, nielen na steny jemnenie, ešte aj to čerpadlo dostáva inak zabrať. Takže vrátim sa trošku. Tak, rovnorodosť zložiek betónu. To máme, ukladanie betónu. Parametre strojov a zariadení. Takže môžeme segregovať kamenivo pádom čerstvého betónu z výšky. Jedno video, ktoré som videla, a bolo tam akože veľmi kvalitný betón a padal tam betón z výšky asi 5 metrov. Reku, ale tak toto kvalitné nebude. Až za tým nasledoval vlastne komentár, že existujú aj také prísady, prímesy do betónov, ktoré umožnia tomu betónu, aby padal z takejto výšky a nesegregoval. Ale že to niečo stojí, to je pravda. Ale bola tam proste video, kde bol použitý takýto betón. Tieto videá majú pracovníci, ktorí ponúkajú svoje výrobky práve z tej oblasti prísad do betónu. Prímesí prísad do betónu. Takže majú tam aj takúto možnosť, že keď betón padá aj z veľkých výšok, nemusí segregovať, ale to znamená, že to zloženie musí byť upravené. Prerušená betónáž neriadenými pracovnými škárami. Možno, že aj tu bola taká záležitosť, že omeškala sa nejaká dodávka betónu. Bola príliš dlhá doba medzi betonážou jednej vrstvy a druhej vrstvy. A mohlo to byť aj tým, že domiešavač dostal defekt, ale tu zase, aby dostal defekt po každej pracovnej škare, asi nie. To musela byť príčina nejaká inakšia. Sutnenie betónu. Intenzita sutnenia uloženej vrstvy čerstvého betónu, ale aj my môžeme nechtiať segregovať kamenivo vibráciou v betóne, na práve tých ľahko spracovateľných betónov, keď sú náchylnejšie, keď je to nie superplasifikátorom, ale je to záležitosť len proste s väčším množstvom vody, betón. Vibrácia hneď segreguje kamenivo. Proste nejaké väčšie účinky vibrácie. Najmä nízkofrekvenčné vibrátory, ktoré rozkmitávajú tie väčšie zrná kameniva, nám tú segregáciu ešte urýchlia. To znamená, vysokofrekvenčné vibrátory sú na to ďaleko, by som povedala, priaznivejšie z tohto pohľadu ich použitie. Takže intenzita hudnenia a sutnenie v styku vrstiev. Proste keď je tá prestávka priveľká, už to sutnenie, nemôžete ponoriť hlavicu vibrátora do už zatvrdnutej vrstvy betónu. Tuto máme takú ešte ukážočku, také, že koľko strojov v zariadení. Je to pekný obrážtek. Zutňovanie, tu máme ponorné vibrátory, môžeme zutňovať povrchovými vibrátormi, plávajúce lišty. Proste je na to výkonnosť, frekvencia, vibrácie. Tieto záležitosti sú pre nás zaujímavé. Ako výkonnosťou ideme, teda koľko strojov potrebujeme na aké tempo betonáže. A ešte taká krásna ukážka. Keď je to ručná betonáž, 2-3 kubiky za hodinu, a keď nám príde domiešavač a má 7 kubikov, tak ho spracovávame 3 hodiny. Keby to išlo týmto spôsobom. Tieto čerpadlá, hýbe sa to okolo tých 45 kubíkov za hodinu. Žeriavom 15 kubíkov za hodinu je taká normálny odhad. Tu práve v Košiciach máme taký prípad, kde si povedali, že budeme to, však čerpadlom je to okolo 40 badiov a žeriavom vyrátali si, cez vzorce sa to dá, dosiahneme okolo 30, neoplatí sa nám.
Ale prax hovorila o tom, že nie 30, tých 15 bola tá realita. Rôznych dôvodov prestoje. Prestoje skutočne, lebo každú tú bádiu treba naplniť, preniesť, vyprázdniť, vrátiť sa naspäť. Tam tých vplyvov je ďaleko viacej. To znamená, že treba počítať s takýmito